BBFM. BBFM. Naše Bystrické. BBFM rádiu sme vás už informovali o tom, že Banskobystričania môžu bezplatne požiadať o kompost do svojich záhrad. Hosťom v našom štúdiu bola zástupkyňa zmluvného partnera mesta zabezpečujúceho odvoz odpadu, pani Mariana Klobušická. Spolu sme sa rozprávali o téme kompostovania. Dozvieme sa teda, ako kompost vzniká, ako sa k nemu môžu Banskobystričania dostať a na záver nám prezradila aj niekoľko noviniek. Čo všetko môže ísť do kontajnerov na biologicky rozložiteľný odpad a teda ako správne triediť bioodpad z bytu alebo domu. Do bioodpadu patrí kuchynský odpad, zvyšky jedál a potravín z domácnosti, ovocie, zelenina, pečivo, obilniny, zvyšky rastlín a kvetov a takisto zelený odpad zo záhrad, ako sú kvety, tráva, lístie, drevený odpad zo strihania a orezu krovín a stromov, v dĺžke ale do 1 metra. Vypletá burina, pozberové zvyšky z pestovania, zhnité ovocie, zelenina, piliny, drevná štiepka, hobliny a môžu tam dávať aj drevný popol. Ale samozrejme nie horúci. Vedeli by ste nám približiť, ako prebieha výroba kompostu a teda ten proces od odpadu až po hnojivo, ktoré využívame v záhradke. Do kompostovacieho procesu vstupuje biologicky rozložiteľný odpad, ktorý prešiel drvením. Následne sa v právnom pomere namiešajú uhlíkaté suroviny, medzi ktoré patria orezy, slama, tráva, suché drevité a dusíkaté suroviny, pokosená tráva, šupky z ovocia a kuchynský a reštauračný odpad. V podstate sa v správnom pomere zmieša suché s mokrým. Kompostmajster vie, aký má byť pomer a ten záleží samozrejme od vstupnej suroviny. Zmes sa zhomogenizuje a uloží do hrobly zakládok. Správne namiešaná kompostovacia zmes naštartuje život mikroorganizmov, ktoré svojim životom a množením vytvárajú zmesi teplo okolo 70 stupňov. Takouto teplotou sa odburávajú humánne patogény a teda zmes sa postupne v čase správnej vlhkosti a teplote stáva výživným kompostom. Ten je po preosiati a mikrobiologickej analýze pripravený na expedíciu. Zmluvný partner mesta Banská Bystrica, ktorý zabezpečuje odvoz odpadu, sa postaral o to, aby biologicky rozložiteľný odpad z domácnosti aj k niečomu užitočnému slúžil a z toho, čo Banskobystričania vytriedili, vyrobili zamestnanci spoločnosti Kompost, ktorý si môžu záujemcovia bezplatne prevziať. Požiadať oň môžu prostredníctvom e-mailovej adresy kompostbb@mariuspedersen.sk. My sa naďalej rozprávame s Marianou Klobušickou a prezradí nám aj to, dokedy môžu Banskobystričania žiadať o kompost. Je záujem o váš výrobok v Banskej Bystrici? Chodia si ľudia prevziať to, čo sa im podarilo zrecyklovať? 19.10. v spolupráci s mestom vyšla prvá tlačová správa, že dávame kompost zdarma a do ďalšieho dňa sme mali 50 nahlásených obyvateľov, ktorí si tento kompost chceli prísť prevziať. Do dnešného dňa ich máme nahlásených cez 300. Predpokladáme, že týmto spôsobom rozdáme okolo 50 kompostu. Máte aj nejaké ohlasy od tých, ktorí si už odobrali kompost do svojej záhradky? Kvalita nášho banskobystrického kompostu je veľmi dobrá. Máme iba pozitívne ohlasy a ľudí teší, že z toho, čo vytriedili, vznikol kvalitný kompost, ktorý môžu používať vo svojich záhradách. Koľko je zásob kompostu a teda dokedy bude prebiehať odber? Kompost vzniká priebežne, samozrejme záleží od vstupnej suroviny. V zimných obdobiach je ho samozrejme trošku menej. Prosíme občanov, aby nahlásili svoj záujem o kompost najneskôr do 10.11., aby sme do 30.11. vedeli zrealizovať ich odber. V decembri už pravdepodobne budú horšie poveternostné podmienky a nikto nebude kompost využívať vo svojej záhrade. Nakoľko je o kompost od občanov enormný záujem, plánujeme túto akciu zopakovať aj v jarných mesiacoch, kedy sa začne pracovať na záhradách. O všetkom budeme v spolupráci s mestom včas informovať občanov. Je možné vlastne kompost prevziať na jeseň a teda, že či bude vlastne úrodný ešte aj v tej jarnej časti budúceho roka? Pravdepodobne áno, pretože aj na záhradách sa ľudia kompost sami robia, ale možno bude lepšie, keď si ho prídu prevziať zase na jar. Kde a ako je možné prevziať si kompost? Kompost je možné prevziať si na zbernom dvore v Radvani, kde máme pristavené kontajnery a naši zamestnanci pomáhajú obyvateľom nakladať si kompost do nimi donesených vriec, prívesných vozíkov, vozidiel. Ja len možno doplním, že prevziať si ho môžu záujemcovia v útorky, stredy a štvrtky v čase od 9. do 17. hodiny. Vy ste už povedali, že v zbernom dvore v Radvani. Mesto avizovalo na webovej stránke, že je možné prevziať 200 litrov kompostu na jednu domácnosť. Pre tých, ktorí by potrebovali do záhradky viac kompostu, je možné zobrať si aj väčšie množstvo? V tomto prvom kroku nie,
Občan si vie prísť, zobrať kompost vo väčšom množstve k nám na skládku priamo, kde mu ho vlastne navážime, ale tam už je potrebné za tento kompost si zaplatiť. Na čo je nám dobrý kompost a ako vlastne slúži v domácnostiach? Dobrý kompost je vhodný na pravidelné obohatenie pôdy živinami. Obsahuje základné živiny, ako sú napríklad dusík, fosfor, draslík, stopové prvky, huminové kyseliny a organické látky. Kompost zvyšuje retenčné vlastnosti pôdy, čo je v obdobiach bez dažďa pre rastliny a úrodu dôležité. Je vhodný na základné hnojenie záhrad a polí, rekultiváciu plôch na zlepšenie kvality pôdy, ktorá bola hnojená chemickými hnojivami, pri výsadbe stromov, kríkov, kvetov, zeleniny. Z kompostu si môžeme namiešať substráty pre výsadbu a pestovanie. V vlastnej skúsenosti vidíme, že používanie kompostu výrazne zlepšuje zdravie rastlín, ich rast, odolnosť a úrodnosť. Kompost je krásnym príkladom recyklácie, ktorú chceme robiť pre dobro našej pôdy, z ktorej všetci žijeme. Vy ste mi spomínali, že zmluvný partner mesta Banská Bystrica, ktorý zabezpečuje odvoz a spracovanie odpadu na území nášho mesta, pripravuje akciu, ktorá už vlastne trochu prebiehala v tom predchádzajúcom období, ale teraz vlastne nastane také jej vyvrcholenie. Momentálne rozbiehame jednu milú akciu so základnými školami v spolupráci s mestom, ktoré sú zriaďovateľskej pôsobnosti mesta. Akciu sme nazvali Hľadá sa maskot na smetiarske autá. Chceli by sme poprosiť deti, aby nám nakreslili, ako by podľa nich mal vyzerať maskot. Z nich potom vyberieme toho výsledného a ten bude potom zdobiť smetiarske autá, ktoré zbierajú odpad v našom meste. Dokedy je možné poslať svoj návrh na maskota? Súťaž bude prebiehať od 1. novembra do 31. 12. V januári zozbierame práce a vyhodnotíme ich. Takže od úvodu roka sa už možno budeme môcť tešiť na nejakého toho nového maskota, ktorý vyzdobí naše smetiarske autá. Verím tomu, že to bude úspešná akcia a určite nejakého maskota vyberieme. Na záver ešte jedna otázka. V uplynulých mesiacoch ste začali aj s odvozom vytriedeného odpadu od dverí domácnosti rodinných domov. To sme si už stihli všimnúť, ako sa to v meste pod Urbínom prijalo. V priebehu roku sme zaviedli v meste nulovú donáškovú vzdialenosť pre individuálnu bytovú výstavbu. Spočiatku boli tie ohlasy rôzne, obyvatelia, niektorí nechceli nádoby, niektorí nechceli vrecia, ale v konečnom dôsledku vidíme, že aj nádoby, aj vrecia vykladajú, teda má to svoj účel a význam. Touto formou by som chcela poprosiť občanov, aby teda naozaj využívali nádoby, ktoré im boli dodané a vrecia na to, na čo sú určené. Teda modré nádoby na papier a žlté vrecia na plasty, kovy a tetrapaky. Sú určené ale na tú ľahkú surovinu. Nie na, vymyslím si teraz momentálne, na nejakú zárubňu, kľúčky, na veci, ktoré sú ťažké. Tieto občania môžu bezodplatne odovzdať v našom zbernom dvore. Ja vám ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem pekne za pozvanie a prajem príjemný deň. A všetkým poslucháčom BBFM rádia prajem krásny zvyšok dňa a určite sa počujeme pri ďalšej zaujímavej reportáži. BBFM. BBFM. Naše Bystrické.